Zase je v poriadku. Ty si jaká jedna, ani zomrieť nevieš. Keď ťa nejde zabiť, tak ťa uväzním do zrkadla. Aj si to trpaslík. Nie. Ešte si je príliš symetrická na to, aby som ťa uväznila do zrkadla, no to je skvelé. Ale vieš čo? Mám tu tvojich trpaslíkov, aj toho tvojho princa. A keď s tebou skončím, tak si iného nenájdeš.